Vo vesmíre sú miesta, kde je vplyv gravitácie taký intenzívny, že ani svetlo nemôže uniknúť. Tieto miesta sú známe ako čierne diery, objekty s extrémnou gravitáciou spôsobenou extrémnou hustotou, ktoré majú extrémny vplyv na všetko, čo sa dostane príliš blízko. Často sú predmetom vedeckej fantastiky, čierne diery sú vedeckým faktom. Ale často sú nesprávne chápané, pretože čierne diery nie sú presne diery. Takže poďme to preskúmať. Čo sú čierne diery? Čierna diera je objekt taký kompaktný, že ani svetlo nemôže uniknúť z jeho gravitačného potenciálu. Práve odtiaľ pochádza názov čierna diera. Je čierna, pretože nevydáva žiadne svetlo. Čierne diery boli kedysi len matematickou zaujímavosťou, ale v 50. až 60. rokoch 20. storočia sme si uvedomili, že skutočne existujú vo vesmíre. Vieme, že existujú čierne diery s hviezdnymi hmotnosťami, ktoré vznikajú z gravitačného kolapsu, zo smrti hviezd. Tiež vieme, že existujú oveľa väčšie čierne diery, ktoré sa nachádzajú v strede galaxií. Kritická vec, ktorú si treba zapamätať o tom, čo sa deje s čímkoľvek, čo je blízko čiernej diery, je, že čierne diery neťahajú. Môžete obiehať čiernu dieru rovnako, ako môžete obiehať akúkoľvek inú hviezdu alebo akýkoľvek iný masívny objekt. Pretože je tam toľko hmoty v takom malom objeme, môžete sa dostať oveľa bližšie k celej tej hmote. Keď hmota padá smerom k čiernej diere, začne sa točiť rýchlejšie a rýchlejšie. Prirodzene sa vytvorí do disku. Nazývame to akrečný disk, pretože tá hmota sa akreuje na čiernu dieru a ten disk sa stáva neuveriteľne horúcim, neuveriteľne jasným. Pred pár rokmi sme mali prvý obrázok čiernej diery a ten vyzeral ako šiška, ale tá šiška bola hmota okolo čiernej diery. Samotná čierna diera bola len tmavá, viete, hrozivá prázdnota v strede. Čierne diery majú extrémnu fyziku, ktorá spôsobuje všelijaké šialené veci. Vaše vnímanie, keď sa dostanete veľmi blízko k čiernej diere, je, že čas sa spomaluje. Ak by sa ľudský cestovateľ priblížil príliš blízko k čiernej diere, najprv by prepadol, necítiac nič, až do bodu špagetifikácie, kde by bol natiahnutý do kozmickej rezance. Keď hviezda prechádza okolo čiernej diery, jedna jej strana zažíva väčšiu gravitáciu ako druhá. A tak dochádza k veľmi silnému natiahnutiu. Hviezda môže byť roztrhnutá. Toto sa nazýva udalosťou prílivového narušenia. Čo by mohlo byť vo vnútri čiernej diery? Najčastejšie prijímaná odpoveď je bod s nekonečnou hustotou. Že to nemôžeme naozaj dobre opísať. V tejto konkrétnej oblasti vnútri čiernej diery sa všetka naša teória všeobecnej relativity rozpadá. Existuje množstvo spôsobov, ako nájsť čierne diery. Môžete ich nájsť podľa ich emisie na určitých vlnových dĺžkach, napríklad v röntgenovom žiarení. Môžeme ich vidieť v optickom, v ultrafialovom, v infračervenom spektre. Rôzne misie NASA boli skvelé pri hľadaní čiernych dier. A potom nedávno naozaj vzrušujúcim spôsobom, ako nájsť čierne diery, je, keď sa dve čierne diery spoja, vytvoria vlny v časopriestore. A to môžete zistiť pomocou observatórií gravitačných vln. Jednou veľkou záhadou astronomických čiernych dier je, ako sa veľké supermasívne čierne diery, ktoré existujú v strede takmer každej galaxie, vlastne dostali na svoje miesto. Ďalšou kľúčovou otázkou je naozaj, čo sa deje za horizontom udalosti. Čo je v podstate vo vnútri čiernej diery. Skutočný dôvod, prečo chceme o týchto veciach vedieť, je, že sú všetky spojené s našim všeobecným chápaním fyziky vesmíru. Vidíme čierne diery väčšie, než sme videli predtým. Vidíme čierne diery, ktoré vážia 100-krát viac ako Slnko. A práve teraz sa komunita snaží zistiť, kde vznikajú. Einstein sám si nemyslel, že takéto veci by mohli existovať. Iní ľudia používajúci jeho teóriu povedali, mohli by sme mať takéto veci, ako sú čierne diery. A teraz sa to stalo akýmsi bežným predmetom štúdia na mnohých úrovniach, až do bodu, že ich priamo zobrazujeme. Myslím si, že je to jeden z veľkých príbehov o tom, ako veda funguje, od sledovania myšlienok v rámci čisto teoretického myslenia, ale potom prichádzajú pozorovania a spájajú sa, aby sme lepšie pochopili vesmír. Prvá čierna diera, ktorá bola kedy potvrdená, Cygnus X1, bola objavená už v roku 1964, keď astronómovia identifikovali vysokoenergetické röntgenové žiarenie zachytené sondážnou raketou. Odvtedy NASA spustila niekoľko rôznych misií a štúdií.
na ďalšie skúmanie čiernych dier. Medzi ne patrili Chandra X-ray Observatory od NASA, Hubbleov vesmírny teleskop, NuSTAR, James Webb Space Telescope a mnoho ďalších. Toto sú len niektoré príklady neustáleho úsilia NASA rozšíriť naše chápanie čiernych dier. Našťastie, ako ľudia žijúci na planéte Zem, nikdy nebudeme dostatočne blízko k žiadnej čiernej diere. Vrátane supermasívnej čiernej diery v strede našej vlastnej galaxie, aby sme boli v nebezpečenstve, že do nej spadneme. Sľubujem.